Chcesz wiedzieć o troch najčastejších chybách, ktoré robia pedigové košikárky, keď si chcú upliesť takýto hranatý košík? Vyvaruj sa trom zbytočným a aj najčastejším chybám, ktoré možno robíš aj ty. Ak chceš vedieť, ktoré to sú, vyplň si formulár vedľa a ja ti pošlem videá o týchto chybách zdarma. Maj sa krásne, do pletenia.